sorry. Na kapkute. Ideme do toho. A k banke. Poprvé si dáte toto a dáme si toto. Edit, speed, normal. Máme asi takýto speed a pozrite, ako ideme. Nečakaj, lebo tento je už moc. Tu speed 2,5 teraz. A máte zrýchlený čas. A keď chcete, že už tu od tejto banky sa vypne zrýchlený čas, no tak dáte len 100... Ideme znova proste, ja vám to chcem ukázať celé dohromady. Takže ideme tu, toto. Však ale nie. Nie, to tu samo dačo úplne nastavuje. Neviem, čo mám už kapku, to mám asi book. Sorry. Normal 2,5. Banka. Split. No a takto, pozrite. Sorry, na kapke, ideme do toho. A k banke. Čakať. Ja som to spravil, čakať. Čo robíš, Laura? Na, Laura, daj ma. Ja nesem toto. Tak. Tu rovno pri tomto chceme. A k banke. Som zabudol. Som teraz. Sorry, na kapke, ideme do toho. Znova, lebo ja tam mám milión vecí úplne teraz. To je video. Speed normal. Dáme 2,9 je lepšie, pozrite. Sorry, na kapke, ideme do toho. A k banke. Teraz pozrite. Sorry, na kapke, ideme do toho. A k banke. Vidíte? Dajte like a odber, keď som vám poradil.